Ľudia, crazy momenty, čo sa tu dejú. OK. No, toto nebude na pyrotechniku, ale toto bude na také šialenstvo v našej Spišskej. No a teraz sa už majú radi. Tak to je šialené. Svadba. Spišskej. Ty, kámo, tak to je šialené. Čaute. Ešte nebo? Ešte ne. Ešte ne? Ešte tu dajak necháme. Dobre. Ok, tak toto na môj kanál musím dať. Aj keď sa to netýka s pyrotechnikou. Ďakujeme za herectvo, veľa šťastia. Ďakujem. Dovidenia. No, tak tu je úplne šialená Spišská. Dobre, to na môj kanál toto určite dám.